OK, dámy a páni, nazdarec a vítejte pri ďalšej časti, pri štvrtej časti tejto hry Let Episode 1. No a hneď na začiatku musím povedať, že veľké sorry za tretiu časť tejto hry, pretože keď som uploadoval video na YouTube, tak potom som si všimol, že ten zvuk nebol dobrý. A niečo tam pípalo, neviem čo, ale niečo tam pípalo, takže sorry za zvuk. A áno, dámy a páni, mám konečne 60 FPS. OK, pozrite sa na to, ako je to plynulé teraz, hej. Pretože doteraz sa to tak troška lagovalo, tak troška sekalo. No ale konečne som to vyriešil a máme 60 FPS, hej. Predtým som mal iba 40, 45, 50. Ani 50, 45. No a teraz je to krásnych 60 FPS, takže super, hej. OK. No a ďalšia vec je, že áno, what the fuck, hovorím dosť často. Takže, hej, áno. Budem sa snažiť hovoriť what the fuck menej, aby vás to nerušilo, lebo aby vás to proste, ja neviem, možno, že vás to odradí od toho, aby ste pozerali moje video, takže OK. Keep out, jo, to sme už boli. Takže otvoríme si toto. Ano, a ideme sem. OK, haló, je tam niekto? OK, ale asi by sme mali ísť dolu, hej. What? Čože? Však tu som bol, hej. Ježiš Kriste, hej, to sa mi nesejvlo. OK. Jo, áno. Jo, pravda, že sek pri loadingu. Jo, áno, ja som si to sejvol tu. No ale my sme predtým ešte prešli nejakú tú časť tejto hry, takže ešte raz. Ešte raz to budeme musieť. OK. Neviem, či to budem strihať, tieto časti. No ale asi nie, pretože som lenivý. Lenivé hovado. No a skočíme to. OK, toto nevystrihnem, aby ste vedeli, aký som retard. OK. Stratili sme pár minút, ale tak hej, nevadí. Ak teraz sa mi to nepodarí, tak to strihnem, hej. Ak sa mi to teraz... OK, tak to strihnem asi. Au. OK, moje zdravie ide do pápa, ale to nevadí. OK, tu je elevator access, takže to budeme to musieť opakovať celé, hej. Neviem, či to nestrihnem, ale ja asi nie. Pretože som, ako vravím, lenivé hovado, takže ideme sem na túto stranu, tu sa to otvoriť asi nedá, je, dá sa to. Je tu nejaká kniha. To sa môžeme vychcať. OK, dobre. Ideme sem. No, ako to bolo predtým? Kam sme to išli? Ja myslím si, že... Myslím, že sem niekde. Nie. Ani houby. Na druhú stranu. Tadiaľ to, lebo... What the fuck? Tadiaľ mám ísť? Som idiot? Alebo som idiot? Jo, sem! Ja som nevidel cestu, hej. Akože hej, bo som teraz prechádzal,
som to prešiel, ale zabudol som, hej. OK. Moja pamäť je krátkodobá a... No, čo? Sa skrč, ty idiot. OK. Ježišmaria, krabice. Všade krabice, neporiadok. Tu je ten elevátor, myslím. Je na druhej strane. Ja, toto nefunguje. Toto nefunguje a tu sme boli. Aj keď hore sme boli. Čože? Neby sem? Jo, sem. What the fuck, čo sa stalo, hej? Ja som zabudol, čo som robil teraz jeden deň v tejto hre. Toto tu predtým nebolo, myslím. Alebo áno? Už neviem, zabudol som, hej. Moja hlava je deravá ako... vrece. Na zemiaky. OK, ale ešte som niečo chcel povedať na začiatku tohoto videa, ale neviem čo, hej. Čo som chcel povedať? Neviem. Niečo dôležité, myslím. Ale už neviem čo. OK, tu máme nejaký papierik. Nikos is gone. Je preč, Nikos. What the fuck, kto bol Nikos? Je preč. OK, to druhé, to ďalšie nepreložím, hej. Akože sorry, ale moja angličtina je na bode mrazu. Toto je ten, toto sú tie dvere, kde bol nadpis. Access elevator. Elevator! OK, toto si zatvoríme. No a ideme ešte hlbšie. Do pekla, ako som vravel. OK, ale táto hra je teraz super, keďže mám 60 FPS. Tak je to mnoho lepšie, plynulejšie, ako otáčam myškou, takže to je to OK, hej, teraz. Prídem to bolo také troška na hovno, pretože boli tam také seky, také lag, no a teraz je to OK, hej, tých 60 FPS, pretože som mal 45, myslím, ale to som už hovoril. Sa opakujem ako idiot. OK. Ja, tu sme boli, tie dvere sú zamknuté tam, kde sú zamknuté. Aj keď nefungujú. Takže jediná cesta, ktorá by asi mala viesť, je dolu. Alebo aspoň myslím. Že by bola dolu. Jaká cesta. Že by tadial. No počkajte, skôr než niečo urobíme, tak si to dobre premyslíme, že ako a čo urobíme, ale tak hej, skočil som tam, nevadí. Teraz sem, au. No neviem, ten život sa mi naberá sám, alebo musím niečo zožrať? I keď hej, tie konzervy a takéto veci, keď nájdeme a zožereme, tak to nám dáva život, myslím, že jo? A som doteraz nevedel, že what the fuck, čo s tým máme robiť, akože ani inventár nemáme tu, že by som sa pozrel, že čo tam máme. Že jo, ani inventár nejaký, žiadny. No ale to sa automaticky, keď to zoberete, zožerete, tak to automaticky... What the fuck? Čože? Tak kadiaľ ma... OK, už som pochopil. Takže čadial to. What? Hej, neviem čo mám dnes, ale nejak tie slova mi idú ťažko, hej. Slovenčina, hej. Slovenčina. OK, danger. Čo to tu máme, hej? Čo tam bolo, hej? To čo je? Aha, nejaká mŕtvolka. Pane, ste v pohode? Alebo nie? Nie? OK, tak ja idem. Nazdar!
príjemnú zábavu vám prajem a tak ďalej. Dobre, kam mám ísť ďalej teraz? Toto sa, čo to? What the fuck, nejaký panel? Aký... Ten. No, ten. Pochopili ste všetko asi. Že by sme mali stadialco, alebo... What? Ja idiot, tu píše, že... Tu je napíšené, že danger. Korse... Nejaké materiály... Corrosive materials. No, a ja tam vlezem do tej vody. OK, dobre, ale... Že by sme to mali... Á, ja idiot, ja som to nevidel, tu je rebrík. Stene. Koľko je tých tu... Koľko mŕtvolov tu je, hej? Mŕtvych? Prečo sú takto... Ty vole, prečo sú takto... One? What the fuck? No neviem. OK. Ej, pane! Chceli ste sa povoziť? Ja vás povozím, hej. Ja neviem, ako to mám zobrať. What the fuck? No, sorry, hej. Sorry, ale dneska tam zostane tak sedieť. Tu je nejaká pásť. Restricted area. Area je zóna, myslím. A restricted je, že tam nemáme ísť. Takže asi by sme tam nemali ísť. A tam je čo? Tam sú nejaké ďalšie mŕtvolky. Obesené. Ako múmie sú, hej. What the fuck? Aj keď, hej, dáme ja pani, sorry. Ja som hovoril, že what the fuck slovo. Nebudem hovoriť tak často, ale tak nejde mi to, sorry. Tu je čo? Á, tu je naspäť cesta. Cesta? What the fuck? Cesta? Zasa what the fuck? Sorry, ešte raz. A tu je to zablokované, takže asi by sme sa mali vrátiť. Á, nie je to zablokované. Ja ide to len musím otvoriť. Pak. What? Čo to bolo, hej? Čo to bolo? Že by tu niekto bol? S nami? Ak áno, tak to sa mi nelíbi ani vôbec. Haló, pane? Ste tu? Safe? OK, máme tu safe. Zoberiem si to, toto sú húbičky. Ale tie sú není jedovaté, takže... To sú cool húby. Máme to savenuté, lebo ja neviem teraz. Asi áno. Ja videl som v pravom rohu hore tie, ten saving ikonu. Počkajte, zoberieme si toto a uvidíme, že či nám to nabere život. Jo, áno, takže je to pre život. To je cool vedieť. Na budúce sa musíme pozerať viac po takýchto veci. No a sem sa asi nedostaneme, hej. Iba ak by sme to preskočili nejako. Alebo že by. Však tam je rebrík. Á. Skrčiť. Začalo sa skrčiť. Tu máme zrádlo. OK, tu máme pasť. Hej, ten zombik je fakt idiot, keď si myslíš, že ja by som takto nevidel pasť sem položenú. Tu položenú. Že by som do nej to skočil. Takže, OK, kam teraz ďalej? Kde by sem? Po týchto krabiciach? Ja, tam je nejaká cesta, hej. Takto pekne schovaná. A to je do tejto miestnosti, ktorá bola zablokovaná. Keď toto ako si zoberieme. Toto neviem, čo je. Toto je asi život. A keď teraz to nemôžeme zobrať. Alebo fakt netuším, čo to je. Tu je ale ciest, hej. Tam je jedna cesta, tu je jedna cesta, tu je ďalšia. A do tej sa nedá dostať. OK, paráda, super. Krep, vypadni. Toto čo je? What the fuck? Je ten idiot. Ja idem tady a... What the fuck? Ide za nami, hej. Ide za nami. Dúfam, že toto není slepá ulička. Lebo ak áno, tak je po nás, hej. Ty vole, ale tu je fakt, že veľa tých... možností, kam... Au. Kam máte ísť? To sa mi nelíbi. Ide sem? Ten idiot, alebo nie? No neviem, ale niečo sme vypili, neviem čo to bolo. Neviem čo to... Neviem čo to bolo.
to bolo, hej? Kviečkom. Kviečkom. Niečo sme vypili, ale neviem čo. Ok, jeden. Kam išiel ten idiot teraz? Myslím, že išiel... z tej strany. Oh! Pán hasič! What the fuck? Čo tu robíte, hej? Videli ste, aké mal tie... bomby? Plynové bomby na sebe? Toto je tu čo? Nejaká... nejaký tunel? Oh fuck, oh fuck. Kde je? No a kebyže nás prenasledoval, tak sa môžeme schovať tam do tej... Aj tu je nejaký prechod. Kde je, hej, teraz? A kde som ja? What the fuck, ja som sa stratil? Jo, tu sme boli, odtiaľ sme pri... Takže on ide do kolečka. On tadiaľ to krúži. Patroluje. Ok, tak ideme za ním. To je... What the fuck? What the fuck, on ma videl? Čo ti jebe? On ide za nami, hej. Ide po nás. Ideme sem, hej. OK. Dobre. Skoro nás dostal, pán Hart. Už by... What the fuck? OK. Dáme si pauzu pár minút. A potom vám poviem to, čo som vám chcel povedať. OK. Sorry, dámy a páni, ale som unavený. Prišiel som z práce, takže asi preto moja... artikulácia, výslovnosť. Aua, fuck. Moja výslovnosť je tak na hovno. A niekedy neviem povedať ani normálne slovo. Lebo počkajte, koľko je hodín vlastne? Jo. 1:00 ráno. A ja tu hrajem Let Episode 1. Po tom, čo som 8 hodín v práci makal ako idiot. Takže, ak sa vám to nepáči, ako hovorím, tak fuck off. OK? Pretože What the fuck? Aj... OK. Dobre. Paráda. Takže ma zabili houbičky. No a my sme tu, kde sme boli... Kde sme to boli teraz? Na akú stranu máme ísť? Kde by sem? Tam sme boli, myslím. Jo, tam som si to uložil a teraz máme sem, na túto stranu. No a čo som to chcel povedať je, že áno, 8 hodín v práci makám ako idiot. No a potom idem nahrávať hru Let Episode 1, hororovú hru. Takže hej, moja výslovnosť teraz bude na hovno. Ale tak hej, sorry. Chcel som dotočiť ďalšiu časť. Chcel som natočiť ďalšiu časť tejto hry, takže zatiaľ nebudem mať čas, takže to nahrávam dnes. No a asi tak, OK, takže zoberieme si toto. Mne tu niečo uniká, hej, uniká. What the fuck, čo to je, kviečko? Telekinéza? Jo, toto je na... tie? Na Xboxy. A ja tu mám klávesnicu, takže what the fuck? Konzol. Telekinéza RT. L-App. To je čo? Takže my tu máme telekinézu. Ktorú si nemôžeme... PC build? Jo, aj toto má, aha. Right mouse button. To je pravé tlačítko. Telekinézu. No ale... Ja tu telekinézu ešte nemám. Akože, what the fuck, počkajte. Ešte raz sa pozrieme. Left a right.
C, left, shift, E, Q, use health position. Jo, to je health, use energy position, Rko. OK. Rko, ale nemáme tu ešte, tú telekinézu ešte nemáme. Tu ešte nemáme ju objavenú, alebo potrebujeme dojsť do ďalšieho levela. Levelu? What the fuck? No dobre, ale... What the f... Kde som? Rovno do ksichtu! Tam bol, tam bol, tam bol! Videli ste ho? Ako tam prebehnul? Ja sa musím napiť. OK, sorry, dámy a páni. No ale ten idiot, hej. Skočili sme mu rovno do ksichtu. Nepríjemne, nepríjemné. No a tu je čo, neviem čo tu je, ale... Ten idiot tu... Ten idiot tu určite niečo stráži. A nechce... Nechce, aby sme sa k tomu dostali. No ale my sme šikovní. Aj tak sa k tomu dostaneme, že jo? Aspoň dúfam, hej. No okej, toto je ako labyrint sakra. A neviem, kde som teraz. To sme boli, myslím? Áno, boli. Takže tam sme boli... To sme neboli, myslím. Toto je tu uzamknuté, to je. Viete čo, asi idem sem. Lebo tie hubičky ma zabili. Aj keď neviem, či tu je cesta, alebo nie. Nazdar. Ako sa máš? Vypadá to tak, že super, takže OK. Máme ísť sem hore. Tam je čo? Tam, aj tam je cesta nejaká. OK, bacha na... Ty vole, bacha na tie hubičky som chcel povedať. No a ideme sem, zoberieme si... Vyliez to hore, ty idiot. A zoberieme si tento... Toto je tiež nejaký ten... Health? Nejaký ten health? Nejaké to zdravie? No a ideme na túto stranu? Že by? Je tu... Tu nič není. OK, slepá ulička. Takže ideme na túto stranu. What the fuck? Ty vole! Tak som som bol meter od tých húb. Aj tak ma zranili. No a tu sme predtým neboli, myslím, alebo áno. Aj keď myslím, že nie. No my zapneme si lampu. Toto je čo? Oh, krep! Aha. Toto je čo? To nefunguje? Asi to nefunguje, hej? Skočíme tam dolu? Máme to skočiť tam... Oh, krep, tak toto bol pád. Tak to bol hnusný pád. Dáme si kviečko, jo, kviečko je health, ale už nemám healthu, what the fuck, takže čo budem robiť? Oh, voda. Neviem, čo budem robiť, nemám health, ale tak dúfam, že nájdeme nejaký ten... Ten oný. Zdravie. A tu máme nejaký výťah. CR, CR, CR. Čo to znamená? Čo to má znamenať, hej? CR. No okej, toto funguje alebo nefunguje? Ani toto nefunguje, what the fuck? Čo to má znamenať, hej? Kam mám ísť? Kam mám ísť? Jo, že by sem pod vodou niečo bolo. No je tu akurát takto žrádlo. Ale tak nič iné, hej. Zaujímavé. Zaujímavé. Akože teraz kam mám ísť? Kde by naspäť sem? No sem sa už nedostanem. Naspäť. Kde by sem? Tu bola nejaká cesta, alebo tu? Nejaká otvorená tá? Trubica? No neviem, neviem.
Akože what the fuck? Akože čo mám robiť? Prečo to nefunguje? To som niečo prehliadol alebo čo? Počkajte, asi mám nápad. Aj keď nemám. Jo, mám. Takže tadiaľ to na túto str... Ja už viem, už viem. Videl som cestu, takže po tých trubiciach sa máme dostať na druhú stranu. No a potom uvidíme, čo sa bude diať. Ježiši Kriste, však som tam bol už skoro. Ten sa neutop, ty magor. Ešte mám s tebou nahrávanie. OK, tak... Toto je hardcore, hej. To je normálne, že hardcore. Čo to je s tou vodou? Fuck. Fuck. Fuck you, voda. OK. OK, hej, dámy a páni. Sorry, ale... Nejako sa mi to nedarí. Viete čo, ešte sa vrátim. Skoro som tam... Ty vole, skoro som tam bol. Taký hrabe, alebo čo? Ako sa tam mám dostať? Ježiši Maria, hej. Čo znamená akože spraviť? Čak. Tam by sa dalo mať. Malo dať to, preskočiť to. Prečo sa to nedá preskočiť? Tam na tú stranu potrebujem sa dostať. No a jediná cesta, ktorá je, tak je cesta tu. Jump! Tak to je, hej ty vole. To je na hovno taká robota, hej. OK. Dobre, dámy a páni, ale ja to asi budem končiť epizódu, pretože... už nahrávam dosť dlho. A nechcem nahrávať polminútové až 40 minútové videá, pretože potom sa mi to... zle renduje a dlho nahráva na... uploaduje na YouTube. A pretože YouTube... ako zvykne... robiť problémy pri uploadovaní, chcel som povedať. Tak... áno, tu budem končiť epizódu, ako som vravel, no a... uvidíme sa v ďalšej časti, dámy a páni, hry! Uvidíme sa v ďalšej časti tejto hry LED Episode 1 a dúfam, že tentokrát v tejto časti bude ten zvuk v pohode. A pravda, že FPS-ka som vybavil. Kvalitu videa som vybavil, takže malo by to byť pekne, krásne, plynulé. No a jedine čo dúfam, že bude ten zvuk v pohode. Aj keď možno, že nebude. A ak nebude, tak sorry za to. No a uvidíme sa, ako vravím, v ďalšej časti tejto hry LED Episode 1. A uvidíme sa v ďalšej, piatej časti. Aj keď, hej, dámy a páni, viem, že sa opakujem ako idiot. Ale sorry. Pretože chcem dokázať, že toto dokážem preskočiť. OK, tak asi nedokážem. Ako vravím, dámy a páni, díky za prezretie videa. Určite like, komentujte, ak chcete. Zdieľajte, ak chcete. A pravda, že subscribe a zvonček, aby ste vedeli, kedy videa vychádzajú. Ako vravím, uvidíme sa v ďalšej časti. Let. Aleluja. Perfektné ukončenie tohto let's playa, dámy a páni. Takže, ako vravím, díky. Za odber, za like, za koment a uvidíme sa v ďalšej časti. Zatiaľ sa majte pekne. Čau.